minúta. Richard! Čo je? Pracujem. Venuj sa mi. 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 Som tu. Richard. Venuj sa mi. Venuj sa mi. Venuj sa mi. Okej, stačí. O môj bože, sorry. Ja som to nechcel tak silno. Samo, v pohode? Tak, poď. Vieš čo, nechcel by si ísť na chvíľku k Vive a ja neviem, dačo tam robiť? Prečo? Len tak, vieš, ja potrebujem robiť a... Áno, tak, choď. A si istý, že to tu bezo mňa vydržíš? Áno, vydržím, určite, budeš mi chýbať. No, čau. Čau. To ani nemôžem prechádzať ulicu? Čo sa na mňa všetci tak čumia? Ahoj, o môj bože. Čo sa ti stalo? Čo sa mi stalo? No, poď mu. Čo sa ti stalo, akože na tvári? Čo sa ti stalo? Ja neviem, o čom hovoríš. S kým si sa pobil? Prípadne kto zbil teba? Čo? Jak to myslíš? Nikto ma nezbil. Richardovi praskli nervy, že? No, áno, ale to nebolo silno. Nič mi nie je. Vidím. Choď tam k zrkadlu. Tak preto na mňa všetci čumeli. Vieš čo, ja by som ti dala nápleste, ale je to taká jedna vec, že ja žiadne nápleste nemám. Takže jediné, čo môžem spraviť, je zavolať doktorku. Nevolaj žiadnu doktorku! Prosím, nie! No, zavolám ju aj tak. Nie, počkaj! Vieš, je tu taká jedna vec, že ja nemám rád doktorky nemajú radi mňa. Veľmi ťa počúvam. Haló? Niamo? Áno? No, ahoj, počúvaj. Mám tu jedného pacienta, ktorý by potreboval tvoju pomoc. Akože stačia náplastie, ja žiadne nemám. Takže ak by si bola taká dobrá a prišla. Kam? No ku mne. Teraz? Áno, teraz. OK, som tam za 5 minút. Dobre, čau. Vidíš? Žiadny problém. No super. Ale no, snáď sa nebojíš doktorov. Tak už je tu. Idem otvoriť. No super. Ešte ma bude odmatávať nejaký chlap. Ahoj! No poď ďalej. Tak, Samo. Toto je Niamo. Ahoj! Tu doktorka Niamo. Zvládneš ho tu, že? Ja potrebujem ísť vyzdvihnúť niečo sa pošty. Chápeš to? Fanbalíky. Žiadny strach, ja to zvládnem. OK, len aby si vedela, Samo dokáže byť taký problémový pacient, takže ak by sa dačo stalo, tak
Tam vzadu mám fľašičku chloroformu, dobre? Pochybujem, že ju budem musieť použiť. No, len pre prípad. Dobre, tak ja idem. Čau. Takže ahoj ešte raz. Ja som Niamo. Som nová doktorka, čo sa tu prisťahovala. Rada ťa spoznávam. Samo? Jo, a ja teba rád spoznávam. Ja som myslel, že ty si chlap. Takto počujem často. Hej, ale ja za to nemôžem, máš chlapčenské meno. Niamo. Áno, ja viem. No, takže čo sa ti stalo? No, tak trochu som naštval môjho priateľa a tomu tak trochu praskli nervy a tak trošku ma udrel trošku silnejšie ako chcel. Oh my god, on je to gay? Aha, dobre. Tak, počkaj tu chvíľku. Tak, mám to. A hotovo. Vyzerám ako magor. Ja viem, preto som to tak spravila. Ty nie si pravá doktorka, že? Nie, len brigadujem, oh bože. A toto je k nezaplateniu. Ale neboj sa, aj keby som ti to obviazal normálne, má to ten istý účinok, akurát, že teraz vyzeráš ako debil. Okej, tak... Ďakujem, myslím... Jo, nemáš vôbec za čo. Dobre, tak ja pôjdem. Čau. Čau. Tak, ako to išlo? Čo to máš na sebe? Čo to je? Prosím, ani sa nepýtaj. Idem! O môj bože, Samo, ja sa tak strašne ospravedlňujem. Vieš, ja som to trošku prehnal a... Nie si na mňa naštvatý, že nie? No tak, ospravedlňujem sa. Hej, čo vec chceš počuť? Ak sa mi chceš ospravedlniť, tak choď poďakovať Niamo. Niamo? Áno, to je tá, ktorá ma obviazala. Sice vyzerám ako debil, ale vďaka nej už nekrvácam. No a kde býva? Na námestí, dom číslo 8. Nemáš za čo, čau. Ale... Tak zrejme nemám inú možnosť. Vážne super. Ešte musím ísť ďakovať nejakému týpkovi za to, že pomohol Samovi. Super. OK, takže tu by mal bývať. Haló? Je niekto doma? Možno je vnútri. Niektorí ľudia si nezamykajú dom a sú proste vnútri, tak možno... Haló? Ten typek musí byť riadny makor, keď tu má všetko zladené do ružova. Lekárske náradie. Zbranie? What the fuck?
Radšej stane to rýchlo vypadnem. Dobrý deň, idete niekam? Musíte rýchlo utiecť. Žije tu psychopat, žije tu pedofilný psychopat, ktorý tu má zbrane a nože a krvavé nástroje a musíte stade to rýchlo ujsť, poďte! Tak za prvé, nie, nežije. Toto je môj dom. Za druhé, tie zbranie sú airsoftové. Venujem sa airsoftu. A za tretie, tie nástroje sú od krvi preto, lebo som ich ešte nestihla umyť. No, ale pokiaľ viem, tak by tu mal žiť nejaký Niamo. Áno, to som ja. Ty si Niamo, to je mužské meno. No a? No tak to sa ospravedlňujem. Jo, v pohode. Takže, čo ste chceli? No, prišiel som poďakovať za sama. Jo, to je v pohode. To ste nemuseli ísť sem. No, bohužiaľ, Samo so mnou nechcel prehovoriť, takže povedal, že ak chcem, aby mi odpustil, takže mám ísť sem a poďakovať. Takže ďakujem. OK. Ale nemyslíte, že je trošku nezákonné vtrhnúť takto dakomu do bytu? Dvere boli otvorené, tak som myslel, že ste proste jeden z tých ľudí, čo nechávajú otvorené dvere, nech proste môžu ísť ľudia dnu. A myslel som, že ste doktor, takže toto je akože ambulancia a do tej je vstup zadarmo, takže... chápem, ale ak by ste boli takí dobrí, tak odídite. Áno, tak dovidenia. Dovi, pán divný. Thank you.